Čo ak ti poviem, že ignorovanie AI je ako odmietanie používať elektrínu pred 100 rokmi? Prečo je AI nevyhnutná? Mnohí ľudia odmietajú umelú inteligenciu zo strachu. Nezáleží na tom, či sa vám AI páči, je tu a zostane. Namiesto odmietania je lepšie naučiť sa ju používať správne. Predstavte si, že by ste odmietli používať elektrínu alebo internet len preto, že sú nové a neznáme. Ako by vyzeral váš život? AI bude rovnako fundamentálna pre našu budúcnosť. Je to ako vlak, ktorý sa už rozbehol, môžeme nastúpiť alebo si ho nechať ujsť. Tí, ktorí sa naučia s AI spolupracovať, získajú obrovskú výhodu. Nie je to o tom, či AI príjmeme, ale o tom, ako ju využijeme na zlepšenie našich životov. Viac o umelej inteligencii a AI mentoringu na mojom